Máme 11 hodín a začína Forexový výhľad spoločnosti Trimbroker, pri ktorom vás srdečne vítam a na úvod ktorého patrí klasické upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Dnes máme obchodovanie pomerne pokojné, aj keď si povieme o pár trhoch, ktorí zaznamenali zaujímavejší pohyb, ale to, čo je dôležité, je, že dneska je v Amerike sviatok, deň vďaky vzdania, čo znamená, že to obchodovanie by malo byť pomerne pokojné, bez nejakých väčších výkyvov. Tie väčšie výkyvy sme ale už zaznamenali, kábel nám poskočil na nové maxima, takisto aj austrálsky dolár sa snaží o odraz po lepšom výsledku kapitálových výdavkov. Menový pár USDJPY takisto sa tlačí nahor, Eurojen zotrváva na tých štvoročných maximách, EURCHF pokojný, ale rast vidíme na akciovom trhu, kde vidíme, že konečne už prichádza k nejakému vymaneniu sa z toho posledného konsolidačného paternu a jednoducho otvára sa priestor na ďalší rast. Ten rast by mal byť ale už limitovaný, pretože jediné dnešné makroekonomické dáta už máme za sebou, nemecké dáta z trhu práce, ktoré príliš nepotešili, takže reakcia trhu je skôr minimálna, ale vidíme, že jednoducho očakávania, že ďalšie LTRO, ktoré by prišlo zo strany ECB, by bolo namierené na podporu ekonomiky, na podporu reálnej ekonomiky, nefinančných trhov, tak jednoducho podporuje euro v raste, takže ten rastový výhľad ostáva zachovaný. Poďme sa teraz jednotlivo pozrieť na hlavné menové páry, aby sme sa pozreli na tom, ako sa im darí. Takže začneme denným grafom eurodoláru, kde vidíme, že trh nám ukončil obchodovanie na nových maximách. Vidíme, že už sme ho dokonca výraznejšie prekonali aj. Čiara nie je dobrá nikdy, aj pre rezistenciu. 1.3550, vidíme, že tie dva posledné klouzy už sú výraznejšie nad touto rezistenciou, takže ten výhľad ostáva naklonený v prospech ďalšieho rastu. Najbližším cieľom je rezistenčné pásmo medzi úrovňami 1.3650 až 1.3670, ale bez problémov by mohol ísť ten rast až smerom k úrovni 1.3730, a to z toho dôvodu, že tento prepad, ktorý tu bol veľmi prudký a pravdepodobne tam nezostali žiadne nejaké veľké objednávky alebo nie je tam žiaden nejaký klaster, ktorý by mal za toto obdobie jednoducho nejakým spôsobom brániť k tomu poklesu. Vidíme, že je to jednoducho tabula rasa, čistá plocha, kde jednoducho ten trh bez problémov môže rásť, to znamená až smerom niekde k úrovni 1.37, tu je nejaký prvý aktívnejší bod zlomu v prípade tohto posledného pohybu, je to rezistencia, následne support. Takže ten výhľad ostáva rastový, podporujú to fundamenty, podporujú to technika, vyššie minima, vyššie maxima a jednoducho podporuje to aj nálada risk-on, ktorá je na trhu. Podobne nám pokračuje v raste aj kábel, ktorý nevyplnil alebo nedokázal vyplniť potenciál formácie dvojitého vrcholu, ale aktuálne nám rastie. Najbližším alebo teda hlavným nejakým cieľom sú tieto posledné maxima z 2. januára tohto roka, pokiaľ sa nemýlim. Áno, z 2. januára na úrovni 1.6380, takže toto je nejaký hlavný cieľ, ale vidíme, že tá predchádzajúca sviečka bola pomerne agresívna, poslednou uzatváraciou úrovňou bola úroveň 1.6230, my sme zatvorili až na 1.6280, to znamená 50 bodov vyššie, čo je samozrejme výrazným silným výčim impulzom, aj keď tu máme nejaký knôtik trčiaci smerom nahor. Zatiaľ ešte z toho netreba robiť vedu, netreba to považovať okamžite nejaký výpredaj. Samozrejme, môžeme, ale budeme to vedieť až o nejaký ten čas, o 2-3 dní, či jednoducho sa nám tvorí nejaký vrchol. Zatiaľ na to signály nemáme, pokračujeme naďalej v rastovom výhľade. O 11.30 by mal Carney opäť hovoriť k včera zverejnenému kvartálnemu, teda polročnému reportu o finančnej stabilite. Neočakávame, že by jednoducho mal priniesť niečo nové. Tá finančná stabilita sa týka hlavne bankového sektora. Jednoducho to nie sú veci, ktoré by nám mali ovplyvniť menovú politiku a niečo, čo by súviselo s zmenou úrokových sadzieb.
Zatiaľ teda ten výhľad ostáva rastový. Trošku sme sa ale včera popálili na krose EURGBP. Ukážem teda, čo nás viedlo k výhľadu, aký sme mali. V prvom rade to bola táto klesajúca trendová línia ťahaná cez posledné minima. A keď sa na ňu pozrieme, vznikla týmto bodom, následne týmto bodom. Videli sme, že to pripomínalo skôr nejaké, že tu bol retest tejto línie, následne tu opäť nejaký retest, následne tu opäť nejaký retest. A tento vývoj naznačoval, alebo teda mohli by sme povedať, že pripomínal opäť nejaký dvojnásobný retest tohto prelomenia. Takže sme včera volili rastový výhľad, takisto bola prelomená aj klesajúca trendová línia ťahaná z posledných maxim. Na to ale trh dlhšie nezotrval, kábel prelomil silnú rezistenciu a jednoducho miesto toho, aby sme videli rast na EURGBP, ktorý sme čakali, sme videli pokles spôsobený teda tým rapidným rastom káblu. Takže výhľad sme zmenili naspäť na neutrálny. Bola to samozrejme nejaká krátkodobá, alebo teda vnímal som to ako niečo, ako krátkodobú špekuláciu, ako nič vážne, čo by jednoducho malo spôsobiť kľúčovú zmenu trendu. Mohlo to byť samozrejme prísť nejakému väčšiemu pohybu. Na ten samozrejme sa dá ešte stále špekulovať nejakými čakajúcimi objednávkami pod trhom, ale včera to bolo založené na prelomení aj tej druhej trendovej línie, kde prelomenie ale zlyhalo, takže jednoducho tá stratégia padla. Dneska teda výhľad ostáva neutrálny. EURCHF po dlhšej dobe vidíme opäť nejaký fundamentálny pohyb, aktuálne spôsobený lepšími dátami. HDP zo Švajčiarska na kvartálnej báze rastol hrubý domáci produkt o 0,5% oproti očakávaniam 0,4%, čo podporilo rast švajčiarského franku. Zatiaľ to ale nie je nič dôležité, čo by menilo posledné trendy a obchodné pásmo 1,2270 až 1,2380 ostáva naďalej v platnosti. USDCHF, tým, že na eurodolári máme výhľad rastový, je na USDCHF výhľad klesajúci. Dobrým nejakým signálom by bolo prelomenie na, alebo uzatvorenie obchodovania na dennom grafe pod úrovňou 0,9060. Vidíme, že je to jednoducho pásmo, ktoré bolo tu viackrát testované na uzatváracej báze, ale zatiaľ sa jeho prelomenie nepodarilo. Očakávame ale, že nakoniec support povolí a budeme vidieť ďalší pokles. USDJPY, toto je trh, ktorý nám aktuálne asi najlepšie trenduje zo všetkých trhov. Vidíme, že jednoducho celý tento mesiac, v podstate už má od 24. To znamená, už celý mesiac nám jednoducho neustále tento trh rastie. Založený na očakávaniam, že jednoducho je tu možnosť ďalších monetárnych stimulov zo strany Japonska a takisto aj kvôli tomu, že ten ekonomický rast je predsa len trošičku lepší a hlavne kvôli tomu, že nám japonský akciový trh rastie. Takže to je všetky tieto dôvody nám podporujú rast USDJPY. Dneska sa japonský akciový index Nikkei 225 obchodoval na najvyššej úrovni od decembra 2007, ak som si to dobre zapamätal. Takže maximum z roku 2007. Čo je samozrejme pozitívne pre rast menového páru. Takisto je pozitívne aj to, že sme prekonali, skúsim to rýchlo nakresliť, klesajúcu trendovú líniu ťahanú cez tieto posledné maxima, čo jednoducho naznačuje, že sme tu mali vytvorenú napríklad veľkú formáciu trojuholníka a ten rast na tomto menovom páre môže pokračovať. Takže výhľad je rastový, celé to pripomína nejakú konsolidačnú formáciu, či už symetrický trojuholník alebo vlajku, je to v podstate jedno, dôležité je, že to naznačovalo na pokračovanie rastu a ten rast prichádza. Najbližším cieľom sú maxima na úrovni 103,70, takže ten výhľad je zatiaľ rastový a nevidíme dôvod, prečo by mal ten postup sa zastaviť. Austrálsky dolár, tu naopak nevidíme dôvod, prečo by mal pokles zastaviť. Výhľad ponechávame klesajúci, aj keď dneska boli zverejnené lepšie dáta.
investícií súkromného sektora. Zatiaľ to ale naozaj ignorujeme dnešnú sviečku, pretože tá sa môže meniť. Dôležité je to, čo je už jednoducho v trhu na večné veky zapísané, a to sú tie posledné sviečky. V prvom rade dnešná by mohla pripomínať formáciu výčieho pohľteného vzoru, ale keď sa na to pozrieme, tak máme tu 6 klesajúcich sviečok za posledných pár dní, čo je naozaj veľmi silný trend, a zatiaľ ostáva otázne, či by to táto sviečka dokázala zvrátiť. V hre ostáva takisto aj potenciál veľkej formácie hlava ramena, ktorá sa tu vyplňala, keď budeme konzervatívnejšie ťahať ten, alebo teda optimistickejšie, záleží už teraz spätne, spätného pohľadu je to jedno, ale jednoducho, keď si teraz natiahneme líniu krku formácie takto, tak vidíme, že rezistenciou je pásmo približne okolo úrovne 0,9260, od ktorej by sme mohli vidieť opätovný odraz smerom nadol. Takže ten výhľad favorizuje celkovo pokles. Uvidíme, či nám dneska táto sviečka zatvorí tak, ako by mala, že by to mohlo podporiť nejaký ten pohyb smerom vyššie z toho hodinového grafu, ale budeme čakať hlavne na rezistenciu 0,9130-40. Vidíme, pokiaľ tá bude prelomená. Mohlo by to signalizovať či už vytvorenie formácie hlava ramena alebo niečo podobného, čo by mohlo naznačiť nejaký ten väčší pohyb smerom nahor, takže bude to niečo, čo budeme ešte dneska intradenne sledovať. Zatiaľ sme stanovili dnešný výhľad ako klesajúci. Uvidíme, či práve z austrálskeho doláru nepríde nejaký ten impuls na vyšší pohyb smerom nahor. Novozelandský dolár, ten zatiaľ ostáva tiež pod líniou krku formácie hlava ramena, takisto klesajúci výhľad. Tuto nevyzerá ani na taký obratový pattern, skôr na to, že retestujeme líniu krku tejto formácie hlava ramena, v tomto prípade pokračujúcej a medvedej. Takže ten výhľad je klesajúci. USD CAD, tu je naopak výhľad rastový, aj keď cieľ na 1,060 už bol dosiahnutý, takže je to skôr zaujímavá úroveň na výber ziskov a počkať si napríklad na to, či nám trh koriguje, alebo či dokáže jednoducho ukončiť obchodovanie na touto poslednou rezistenciou, čo by signalizovalo ďalší priestor na rast. Dneska v Kanade, pokiaľ dobre viem, nie je sviatok, budú tam zverejnené nejaké makroekonomické dáta, ale nič dôležité, čo by malo zahýbať trhom. Samozrejme, pokiaľ by tie dáta vyšli výraznejšie od konsenzom, je to možné, ale zatiaľ to nie je niečo, čo by sme očakávali, že má spôsobiť výraznejší pohyb. Takže tie trendy, o ktorých sme si hovorili doteraz, zostávajú: komoditné meny nadol, európske meny nahor, s tým, že japonský jen tiež pokračuje v oslabovaní, čo je podporené celkovým sentimentom risk on. O tom, čo si myslí o Forexe a hlavných inštrumentoch, Ronald povie o 11.30. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám vám úspešný zvyšok dňa. Dovidenia.